je toho strašne veľa. Ticho, pred nimi bola. Áno? Ahoj Dominik, tu trédny učiteľ. Počúvaj ma. Všetci z bodovne vedia, že tam máte v strednej knihe strašne veľa neuspravených hodín. Nebojte sa, ja sa o to postaram. Tak to som teda veľmi zvedavý. Ahoj. Haló? Dobrý deň. Dobrý. Nie je tu pán učiteľ Kotrha? Pán Kotrha? Ten tu od septembra nebol, ja som nevidel ešte. Učí tu ešte? No tak, nevadí. Ďakujem. Dobrý. Toto čo tu robíte? Zbavujeme vás každodenného utrpenia. No jasné. Dobre, len ja som hojlavý, vieš. Koľko tam toho treba? To už stačí, jasne. No, nestačí to. Nestačí. No fakt musíte niečo iné, lebo to už... Triedny, tak môžete, no. Či kto to tam otlačia? No však je triedny, to je jedno síce, ale to je jedno. Niekto Marek otlačí, to je jedno. To už stačí. To stačí. Nestačí, to sa rozpadne, chápeš? Ona musí byť väčšia. To už stačí. Stačí. Počkajte. Dobre, to nevadí. To zostane. To sa odlepí od teba. Neodlepí. Tak idete to aj zo spodu. Potom ich odlepí. Idete to aj s tým linom. Idete linom na trdy kline. Kokos, jak si toto nalepil, jak teda? A to pekne. Ale nemyslím, že nám... Ono jak to bude. Teď sa nedeje. Ako on to...
Ich koziník. Poďte ďalej, podaj Elise a... Tak Anna. Tak Sigetka začni. Sigetka prvá. Aska, poradí. Koniec, ja dotešila ma. Utešili. Jo.